nič nestíhám a ešte mám zaháňať nejaký polievkovár. Ale, pán milionár sa na mňa ako zle vyspal. Ticho! Niekto nás môže počuť. Bože, dochádza ti, čo všetko si za tie prachy môžeme kúpiť? Veď môžeme mať loď alebo nový dom? Čo nový dom? 10 nových domov! Prestaň. Alebo sa môžeš nechať zamraziť. Zamraziť? No. A za to sa platí? No jasné, a čo si myslíš, že ťa niekto zamrazí len tak zadarmo?